Takže vítam vás u tohoto videa. Dneska si zahráme Fortnite, ale v slote môžem mať iba jednu zbraň. Takže asi viete. Proste môžem používať iba jednu zbraň v celom inventári. Samozrejme, teda dúfam, že mi to uznáte, že môžem používať iný, lebo to sa nepočíta ako zbraň. Takže, no, bude to dneska zaujímavé. Ešte by som chcel podotknúť, že toto je moja prvá challenge, čo točím. A mám ešte kopec ďalších nápadov na ďalšie challenge, takže máte sa na čo tešiť. A ja si myslím, že my môžeme začať našu prvú hru. A jedna zbraň, poďme. Padáme poďme asi do retail v pohode. To je taká lokácia, že to nepadá moc veľa týpkov, aj nič. A keď ste tu noví, tak nezabudnite si kúknúť moje ďalšie videá, lebo stoja za to určite si pozrieť. A teraz akurát pozerám, že tu je napísané Eminem, čo som si ani nevšimol. Takže určite nezabudnite si kúknúť. A ja teda idem hrať. Nemôžem zabudnúť, že iba jedna zbraň, lebo asi to bude shotguna, hej? Alebo neviem, asi shotguna, lebo zo shotgunu môžem najviac, akorát som našiel, takže... Počkej. Ja som krivý. Pickaxe. OK. To ste nevideli nikdy, jak som to myslel. Kámo, to by som si strašne zobral, ježíš. Ale mám taký pocit, že pump je dôležitejší. Popis? Nice. Ó, má pumpu modrú, nice. Tak to je GG docela pre typka. Tak ja som docela maximálne spokojný. Hej, prečo mi niekto vysvetlí, že prečo mám healy a nedal som si ich? Počkaj, si dám ten čak. Auto. Tak, toto bude najťak. Come on. Dostal. Ježiš. Ne. Ježiš. Dá popis. Kámo, to je najťak, že strašný. Čo robí? Takže máme tu ďalšiu hru. Nebudeme komentovať. Proste byl lepší, skapal sem. Dával mi full PC. Dobre. Tak. Ok, ja trafím nejako ve vzduchu. Tak. Proč tu je týpek? Musím vyhadzovať jedna zbraň. Ja nemám matro. Dobrá. Grappling sa nepočíta jak zbraň, takže... Are you serious right now, bro? Pa. Ježiš, to by som si tak zobral. To by sa mi... OK. Ide mi trošku do zacápek. 8, ty kokos. A tak, nemôžem ísť čekať, je to z dálky. Nice. Asi si zobrať taktikálku? A ne. Nebudem si brať. Neviem, rozmýšľam, že možno keď mám jednu zbraň, že taktikálka by bola lepšia, ale... Asi ne. Dobre, beriem si lambu. Víš, on sa mi premení vlastne v toto Rocket League, nevadí.
Ukáž. Idem vám ukázať moje auto nové. Další cápek. More, co majú? Okej, pôjde, pôjde. Ty kokos. Prejdem. Áno. A destroy... Destroy objects. Pom. Okej. Sorry, nemá zbranie. Kámo, ja by som chcel takých typkov jak minulú hru, akože tam vôbec nebaví 6 kg. A few moments later. Ale podľa mňa ja toho budem mutovať z týchto slov. Bo teraz stretnem takého najatého týpka. A dostanem shiton. A môžem ísť dom. Spad. Dobre, nie. Ne, on mi ukradá auto? Tak, tady je koľko cápku? Neviem. Kámo, hej, tady je strašne veľa cápku. A neviem, proč sem idem vlastne. Kam? Kde je? Aha. Ja ho doženem. Utekaj. Ne. Marion, kam ide? Hore. Prebíjaj! Hore! Konečne! Fú, toto mi nerob. Dobre. Toník. Asi nasednem. Nevidel ma. Počkaj, počkaj, počkaj. Co robí? Co? On ma videl. Ne, ja letím. Prosím, nech neskapem. Takže tretia posledná hra. Nikto nebudeme komentovať, čo sa stalo. Mal som sa proste pritiahnuť grapplingom, ja neviem. Ja som aj chcel, ale neurobil som, no. Takže padáme do... Môžeme sem kľudne. No, ináč, chcel som sa pritiahnuť, ale ja neviem, ja som si fakt myslel, že ma to proste iba odpalilo, jak nejaký launchpad, alebo ja nevím, že mi to proste neoberie damage. Takže tak no, mám úplne na hovno landing, ale to vôbec nevadí. Ideme sem a potom pôjdeme do Dogpound. Ty názvy. Akože teraz mám docela v pohode ping, ale ten internet, akože červený, nevadí no. V pohode, že kliknem a dá mi to asi tak o sekundu, ale však v pohode, v pohode. Dobre, Snowdog. Tady som ešte tak, akože, takto spredu nebyl, no. A už 25, jo, ne. Ne, cápko. Myslíš, že si neviditeľný, alebo co? Aha, to je bot. Tak to proto to tak veľa týpku. Počkaj, ja sa môžem vlastne...
to chcem. No daj, ja som Ghost Team. Dobre, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Mrzí ma, že som nedal win, alebo aspoň nejak top 5. Fakt, lebo nebolo to až taká ťažká challenge, akože mne sa hraje na prd s jednou zbraňou. Myslím si, že každému by sa hralo. No, pri najťáci, no prvú hru, co, dal mi full piece. Druhú som skapal na full damage. Tretí som mu ubral. Som sa tváril na bota. Nevadí, no. To sa stáva. Takže nezabudnite hodiť odber a like a ja sa teším u ďalšieho videa. Čaute.